Čo sa ti točí? Všetko. Čo je? To je postelná, na ktorej spíš? Čo? A čo sme sa chceli? Čo si jebe? Toto je moc. Ty tu máš, vidíš, tu máš 4 svetlá a ja vidím 8 minimálne. Minule najbara rátala som si dvierky, čo som sem. Došla som na to, že je 98. Čo si jebe? Čo si jebe? Ja som nemohla zaspať. To je už aj nám na moc. Jeme tam piča, sa spal. Som taká nespatá, jak som špatek máš. No piče. Tak mne pravidelne akože robila koflíky hore-dole a žalúzie doprava dole. A ty si nerátala dierky v onom, čo? My nemáme jedinú dírku, som tam ja. Keď do spíču zajtra si robíme polavku. Bujon. Mám. Dáme. Si bujo. Dáme. Bujon. Dáme. To sa nedá povedať. Bujon. Bujon. Tretie slovo. Kedy, keď som vymyslela, že bujon. Bujon. Že bujon. Už takže bujon. Ešte som oči neotvorila, ale... Tebe je dobre. Ty ich máš zavreté. Ja ich mám otvorené a tu vidím toľko kocečiek, že si jebe. Ježiš, jak si vytáva, to si nebecky verné. Ja vidím Lebo nepôjdeme na kúpalisko. neskutočné množstvo kocek tu vidím. Nie ich tu 12. Tebe jebe. Čo? To není len... Alebo 16, teraz neviem. Raz, dva, tri, štyri, Raz, päť, šesť. Raz, dva, tri, štyri, 8, 48. 5 krát 2, 4, 6, 48. Že 5 krát 2. 48. Ja som bola 5 krát 8. To je aj tak 40. To je 40, takého si nemôžem. Aj tak sme sa prerátali. Ty je 6 na To máme 4. rezervu. Až sa kocka hore dole. 1 či 2? Aj 8. Bujon. Fuj, predstav si, jak Tomáš jebal Soniu. Z Májom. Konec. Ja nezabudnem na to, keď nás oznámil si piča. Oni neboli ani my to zahľadali, a si začala ujebávať. A ja som sa pýtala, že čo sa ujebávaš? A ty, že jaká bomba? Hej, prečo sa do pičia neodmalovávam? Na čo si zajtra sa namaluješ? Čak, ale musím sa odmalovať. Ja sa idem odmalovať. No nič, teda.